Ahojte kamaráti! Dáme si ešte skúkovú skúšku a potom pôjdeme tancovať. Poprosím pesničku. Vždy hore, sa otočí a zásí, aj ten dole, že všetko chladne sa to nesie. Žiadne ruky, som tak šikovný a viem, všetky chyby, poprosím viac spev, som sa počula. Nesovávam sa pod paplom, budem skákať pod paplom, stávať. Toto dievčatko sa strátilo, tak máme vyhlásiť. Áno, Hľada sa maminka, ako sa volá Zlatko? Prosíme, Pozdravujem aj vašich rodičov, babiny, detkov, všetkých, ktorí dnes prišli. Veľmi sa teším, že tento rok som prišla aj do Bošáce. Videli, nezabudli. Nie? Tak mi prosím povedzte, ako sa volám. Počkajte, to bolo slabé, veď to musí počuť celé poľnohospodárske družstvo. Super, veľmi sa teším, že ste dnes prišli, pretože nás čaká veľa zábavy, tanca a spevu. Kamaráti, čo keby sme si hneď na začiatok dali rozcvičku, precvičíme si celé telo, čo mi na to? Tak vás poprosím, nesedíme, príslim sa, ale sa nesedí, šup, postavte sa kamaráti moji a ideme si dať rozcvičku. Vy sa určite tiež radi schovávate pod paplom ráno, keď sa vám nechce stávať do školy a do škôlky, však. A ako sa schováte pod paplom predtým? Stávam sa pod paplom, budem skákať až pod plafón, budem skákať až pod plafón. No kamaráti, musíme sa na začiatok dohodnúť. Vy sa vôbec nemusíte hápiť, musíte mi pomôcť spievať. Ja to naozaj potrebujem, pretože ja chcem, aby Bošáca dnes úplne žila čo najviac a vy mi dúfam pomôžete spievať. Pretože ja mám pre vás aj darček a budem sledovať,